Začali sme s ochutnávkou tých čokolád, aby sme zistili, že ktoré ako chutia. No počkaj, naposledy to bolo veľké. Kokos číslo 2, hej? Pojdeme pol na pol. Pol na pol? No dobre. Počkaj. Ďakujem. Práca s čokoládou dnes bola taká trošku aj zmyselná a taká sexy. Ďakujem. Tomáš na mňa zautočil. Dal mi čokoládu na nos, tak som vlastne povedala, že takto to je začiatok vojny. Tak som teda mu to nejakým spôsobom vrátila.